Slovensko ukrýva krásy pôdny hriech, nevyužiť bicykel, o ktorých mnohí ani netušia. Parádna turistika, hlavne, že tu ľudia nie sú. Spoznávajte miesta, krásne divoké lesy okolo, ktoré sa oplatí navštíviť. Po ceste sme stretli jelenia, teda iba ja, on mi neveria, že som ho videla. Objav Slovensko. Každú stredu o 16.55 na Markíze.